2. Buďte striedmi. Striedmosť znamená neprepadať extrémom, nepreháňať veci, byť schopný ovládať svoje chúčky. Neberte škodlivé drogy. Ľudia, ktorí berú drogy, nie vždy vidia skutočný svet okolo seba. Nie sú naozaj tu. Na diaľnici, pri bežnom stretnutí alebo doma môžu byť pre vás veľmi nebezpeční. Ľudia, ktorí sú na drogách, mylne veria tomu, že sa cítia lepšie konajú, alebo sú skrátka šťastní. Toto je len ďalší preľud. Skôr alebo neskôr ich drogy fyzicky zničia. Odrádzajte ľudí od toho, aby brali drogy. Ak ich berú, dodajte im odvahu, aby vyhľadali pomoc a dostali sa z toho. Nepite priveľa alkoholu. Ľudia, ktorí pijú alkohol, nie sú ostražití. Alkohol znižuje ich schopnosť reagovať, aj keď im sa môže zdať, že sú vďaka nemu oveľa vnímavejší. Alkohol má určitú liečivú hodnotu. Dá sa však značne preceniť. Nedovolte nikomu, kto pil alkohol, aby vás viezol autom alebo riadil lietadlo, v ktorom sedíte. Pitie alkoholu môže siahnuť na životy viacerými spôsobmi. Aj malý pohárik môže mať obrovské následky. Nedovolte, aby prebytok alkoholu viedol k nešťastiu alebo smrti. Odrádzajte ľudí od nadmerného pitia. Keď človek dodržiava vyššie uvedené body, stáva sa fyzicky schopnejším užívať si život.